Slovensko-národné múzeum sa muselo pomerne rýchlo preorientovať na novú situáciu, na ktorú nebolo veľmi pripravené, tak ako všetky organizácie a inštitúcie na Slovensku. Tých zásadných zmien, ktoré múzeum muselo prekonať, je to teda to samotné uzatvorenie múzea pre verejnosť na 3 mesiace, presun práce, najmä odborných zamestnancov na prácu doma. Na druhej strane organizácia musela fungovať ďalej, preto najmä tí prevádzkoví ekonomickí pracovníci pracovali ďalej tak, aby boli splnené všetky náležitosti, ktoré nám vyplývajú z zákonných povinností. Že je tu tá možnosť vnímať aj prácu doma, aj online prácu a podobné veci trošku z iného pohľadu a možno ten rezervovaný postoj tak konzervatívnej inštitúcie ako múzeu sa trošku preuvažujeme, ako by sme vedeli fungovať o mnoho lepšie aj do budúcna, keby náhodou takáto situácia opäť nastala. Tak nás to primelo k tomu, aby sme zrýchlili niektoré projekty, ktoré sme mali už rozbehnuté. Spomeniem najmä ten náš blog Múzeum online, kde už postupne dávame niekoľko desiatok článkov. Teda už v súčasnosti je tam niekoľko desiatok článkov a budú pribúdať ďalšie. Osobitne chcem vyzdvihnúť aj prístup mnohých našich zamestnancov, ktorí sa zaktivizovali, možno aj tá práca doma im to umožnila. Začalo sa písať o mnoho viacej článkov pre verejnosť na najmä dve múzea, ako Historické múzeum na Bratislavskom hrade a Spišské múzeum v Levoči, si vymysleli vlastné programy, takže ten dopad na verejnosť bol o mnoho väčší. Ale nemôžem opomenúť aj napríklad Rusínske múzeum, kde sme začali pripravovať webovú stránku v rusínskom jazyku, že tam sa čítali rozprávky a mnohé iné témy z tejto problematiky. Samozrejme, máme čo doháňať, ale myslím si, že je to veľmi slušný základ do budúcna, kde by sme ten presun na online svet vedeli už v budúcnosti zvládnuť o mnoho lepšie. Toto je jedna z veľkých vízií pre múzeum, myslím si, že v najbližších rokoch. V minulosti to fungovalo naozaj tak, že prišla trieda so žiakmi, že sa im venoval náš lektor, muzejný pedagóg, ktorý im treba z výstavu alebo im porozprával nejaké veci a odovzdal im materiály, venoval sa im, takže tie deti alebo tí návštevníci sa mohli nejakým spôsobom dovzdelať niektorých vecí, ktoré v škole na to není možno taký veľký priestor. Ako som spomenul, tento online svet bude aj pre múzeum veľkou výzvou tak, aby pripravilo programy pre školy v takej podobe, ktoré by bola pre nich priateľná. Že keď nebudú môcť prísť do múzea, aby mohli s tými múzeumnými pedagógmi alebo s tými lektormi si buď pozrieť nejaký program offline, alebo sa spojiť online, aby vedeli toto návštevu. Ale podľa môjho názoru nič nenahradí samotnú návštevu múzea na mieste. Toto je jeden rozmer. Druhý rozmer je ten, že možno sme sa nie vždycky venovali inej skupine, a to sú seniory. A to je druhá výzva v muzejnej pedagógii, ktoré sa budeme musieť venovať, pretože jednak aj množstvo seniorov sa zväčšuje. A myslím si, že toto je taká tá výzva najbližších 10 rokov, pripraviť nový program, ktorý bude cielený práve na seniorov. Boli sme zvyknutí pracovať v systéme, prišiel návštevník, odovzdali sme mu nejaký zážitok, nejaké penzum informácií. No a teraz, keďže sú múzea zatvorené, museli sme prejsť do toho online sveta a v tom iným spôsobom rozprávať ten príbeh múzea. Čiže to všetko, na všetkom sa dá nájsť niečo dobré, len otázka je, ako sa nám podarí udržať tento trend. Ten presun do online sveta je aj v našej obci dosť diskutovaný, pretože vzniká tu stále tá otázka, keď všetko dáme na internet, na čo by ľudia chodili do múzea. Ja si osobne myslím, že práve ten prístup z online sveta môže byť takou pozvánkou do múzea. Ja verím tomu, že do normálu sa dostaneme, alebo čiastočne do normálu sa dostaneme už za ten mesiac, dva. Predpokladám, že júl, august už bude klasická turistická sezóna, kde
sa vrátia návštevníci do múzea a že bude to úplne normálne fungovať. Samozrejme, tento rok nemôžeme počítať s veľkou návštevnosťou zo zahraničia, pretože tá tvorí od 40 do 50 % práve návštevnosť v múzeách na Slovensku. Ale je to taká tá výzva pre domácich návštevníkov, aby sa vrátili do múzea a navštívili nás. Samozrejme, tá situácia po korone nebude už optimálna asi nikdy, pretože vždycky nad nami bude vysieť taký ten otáznik, čo ak náhodou sa to vráti, možno to nebude koronavírus, možno to bude niečo iné. Ale myslím si, že aj po tejto skúsenosti budeme na to o mnoho viac pripravení. V súčasnosti, to je pre nás taká zásadná záležitosť, riešime otázku, akým spôsobom zabezpečiť bezpečnosť našich zamestnancov a rovnako aj návštevníkov, ktorí prídu.